Čaute sa, bavte sa, ja som Slendiska, dneska som tu s Mrakesom. Tyjo. Čaute. Hráme opäť workshopovú mapu, lebo bojím sa to priznať, ale opäť mám ban. Ty kokos. Prestrelka sme sa zvykli. Sakra. Ten aj s tým diglom. Takže kde si? A tam si. Robíš si mňa srandu. Ty bom. Fakt ten aj. Ty kokos. Ja len to 2 razy trafil. Neviem, mám 31 HP. Flandy. Ty kokos, ja som mal na teba namierené, ja som spadol. Keby si vtedy nebol spadol, tak som mŕtvý. Predtým si dal s takýmto počtu prvé kolo. Rozcvičujeme sa. Poď. Ideme natáčať. Ja trhlo. Ty Vaďo, to mi už nerob. Ale čo Prečo sa stane? stane? Potíkal som sa. Že som ťa počul. Ne! To je hnusné, keď ťa počujem a neviem, kde si. Ne! To čo si vydal? Hlavu. Sakra, ja som ťa To pôjde. chcel knifenúť. Ale nevyšlo mi to. Ale hlavica pekná. Vážne môj aim s tým... Ne! Nedošli náboje. Fak, ale 3 ty si to ulepšil. Tu jednu som ti dal cez stenu, sa mi zdá. Ty si zmrt. Tu najväčšiu. Však pozrieme si video záznam. No, ďakujem. Poviem, že to točím, ale... Ty Tu. kokos! Čo si dal? Tomu sa hovorí pro kill, ale nie. No, No tak to je teda. nič. Tak som sa minule smial aj pri Orgotovi. Ja proste nemôžem ako sa prihrať so mňou rageujú všetci. Sa chcem naučiť takéto tie... Mám namierené. Vážne. Tyjo. Som ťa trafil. Ne! Ježiši, ja že to obídeš. To som išiel zase pomalinky, lebo som vedel, že ty budeš kempiť. Ty kempej. Dobre. Ja že to obídeš, vieš? Ale dosť si mi ubral, sakra, na to, že si ma trafil možno raz alebo 2 razy, si mi dobre ubral. Sice hej, Desert Eagle ako...
Prečo ťa počujem, ale nevidím? Jau. Ja som si minul 14 HP, robíš si srandu. Nie to počujem seba. Rakesko. Kde pak si? Kokos, ja som nevedel vôbec, kde si. Ale vyhral som. Strieľal. Jo. A, Ideme ešte jedno. Ešte. Počkaj. Jak si som si pomýlil. Ne, počkaj, ja si to musím. Nevadí. Tak ok som späť. Počkaj. Dobre, tak už som späť. Musím to chvíľku stopnúť. Kokos, to nebol. Ja ti to zeknu. Rakes? Ja si to kofula. Nevadí. Prvé kolo tradične musí vyhrať Flandy, však to poznáš. Ne, No, dobrý si. on som minul 6 HP. Jo, Som pekne počul, kedy prebíjaš. koľko máš? 100. Wow. Jako si na to? To je jedno. Dobre, ti som chcel skrátiť cestu, ale som to neskočil. Tu nejako taký. Uá! Keby si na videu uvidíš, ako som vyskakoval, tak... Ty Vaďo. Ty si ma videl, či čo? Ja som išiel do tunela a ty si tam, videl som ti nohy. Nie. Ne, Ježišmaria. môj Einstein Desertigum. Konečne. A teraz si tak rýchlo prešiel do nich. Ja že si skočil dole, lebo ja som ťa počul a nevedel som, kde si. Takže si skočil dole. Som ťa počul, ale nevidel. Ja si ťa... Kokos! Ah. Nepočkej, ty tam stojíš. Tyjo, dostal som hit. Koľko máš? 100. Vážne? Ale nie, mal som minus niečo, neviem čo. Tak ty si mi lhal. Za to teraz umreš. Idem normálne AWPčku. Čiže ja. Daj DZ, moč mi. Ráke. Píča daj. Podojte mi. Hop! Ty kokos, to fuck! To je čo bolo? Ja iba idem a teraz u teba. Ty máte taký reflex. Dobre, poď.
Vyskakuje nejaký čurák do mňa. Dovol. Nie, Titanic, hej? Slendy. Ne! Ne! Ja že si ešte prebíjal. What the fuck, ty lagi? Máš tým 70. Úroveň. Dobre, konečne som sa pekne no dobre. Teraz pekne schúpol. Ale už zase klesol. Pak ten môj aim s tým... Ne! Ty si mi dal headu. Iba čakám a dúfam, že ma neprestrelíš. Fuck! Je to kašle. Ale vyhral som. Poďme ešte posledné. Či? Počkaj, môj prehrbaný debil Denis, sprostý debil, ide na komp, lebo ho tu trasí, že nebol... Tak nič. Čaute.